mám výbornú príhodu s vínom a to sa fakt stalo. Presne ako hovoríš, pred revolúciou len málo kto sa vyznal vo víne. Tu boli dve, nebola sviečka červené, nie? A nitrianske knieža biele. Dve litrovky. Dievče hrozno. Litrovky, víno. Nikto sa v tom nevyznal. A keď ste niekomu povedali, že suché víno, to nikto nevedel, čo je. To až nikto nerozumie, čo to je suché víno, čo to je za blbosť, ako môže byť víno suché. A po revolúcii už to prišlo a tak už každý začal machrovať, že aké víno. A v jednej spoločnosti sedela taká pani a bola tam fľaška vína a bolo na ňom napísané suché. A ona zobrala tú fľašku, chcela zamachrovať a povedala, o, suché.